Poď sa. Takže čaute, vítam našeho dnešného nového dielu zo hry. Yes! Tak, to bolo vlastne hororové piatky. Už som to. Kokos, taký nezvyk. To som dlho nehral túto hru. To bolo by, ale... Som pripravený dosrať sa. Neboj sa, tu nebude. Tak to budeš utekať, keď napíše rum. Dole kúkni aj, lebo aj dole býva. Nevadí. Ideme sem. Sem nemôže ísť, čo? Do miestnosti nemôže ísť. No, minulo ma to chytila. Nemôže ísť do miestnosti. Jedine, že by si bol pri dverách. Ale chytila ma to minule. Žlúzi stoka. Že oko, že tak. Oko. Vyzerať oko, vieš? Pohode som. Nevieš to hrať. Dobre, aj nie. To je vždycky oko býva tu na stene. Poháza Mikol. Tu vždycky na stene býva oko. Jedine, že by nie. A je tu. A nemôže ťa chytiť, nemôže ísť za tebou. Tam je ešte oný, tam bol. Čiže som tu. Bo by si to nevyhral. Takže aj tu si mal oko, si ani nevšimol. Už je dole ten. Ináč on tu strašne rýchlo ide. Choď hore, lebo on je dole. Tak idem. Nechytil ťa. To sa nedá. Počkaj, tu hajzle alebo v umývadle. Aj to sa nedá otvoriť. V umývadle býva. Jaké využívajú riavky. Poňať. Pozrite dole a za 5 sekúnd je hore. Však áno, no to ide strašne rýchlo, ty kokos. Tiež nechápem, že ak to ide rýchlo. Zapni gramofón. Ale ich tu. Páš 20. Keď si dal normál. A je tu čo? Keď si pri dverách, tak ťa môže chytiť. Poď. Do steny. Boha! To vždycky to tu je, to vždycky sa ja na to naknem. Už je tá chodba. Dobre, máš 3. Tam by som nešiel. Naspäť. Stále taký pocit zlý, hej. Sem sa mi zdá, že on môže ísť. Sem môže ísť na to. Štítka. No. Jozef. Fakt ju ide preč. Eba. Jak minule, čo som sa bukol pod schody. Ale minule taká doska bola. Sem nemôže ísť vedľa, sa mi zdá. No sem nemôže ísť. Ty som sa sneš, ale one sú to západy. Aha. Čári mári, fuk! No, čo hovorím? Jo, hovado, jedno. Taký albus bradatý. Po tak ide rýchlo. Možno už iba jedno oko. Či je tu bliklo? Ja, nie je to moje oko. Trezor.
Potrebuješ kľúč. To mi zdá. Bo... Furt hrá tu hudbička. Však jak, čo budeš? Som bol. Poď, teraz som sa tie vyšiel. Však ale aj ty keď sprintuješ, tak ty už brrrm. Veď ty furt ideš a furt sa na tom lákam, kde ideš. Ja blúdim. Som bol? Všimol, hej, tu bolo to tie zamdiskali, tie 13. Tam? Tam ideš dole. Tu som nebol, čo? Bol. Všade už si bol tu hore. No aj hore. Úplne. No tu neviem, či jak dlho prežiješ. To je tu najťažšie. Ježišmaria, zabilo to! Maja to tiež vždycky lakne do podklada. Ešte 3 musíš nájsť a potom ešte na stredné poschodie musíš ísť. Ešte jedno. A teraz hore. Na stredné poschodie. Je úplne hore, ale... To musíš rýchlo šprintovať. Poď. Do týchto dverí, nie tam. Nie, oproti. To mi hovorí, že kľud. Nemôžem ho chytiť. Telka. To sa mi ešte nestalo. Dík, more. Poď vyznavý posom. Musíš rýchlo prejsť. No, klikni. Vyhral som to! Jo! Nevadí. Jo! I feel like there was something turns out is coming for me. Disconnected. Kde jedu? Hrať? No však poď. Ale ty si mama, tak ti dáme kasu. Presne. Ty mi kasu. Aj takto nedám, aj keď budem mať kasu, Alice. Stokáris. Ja idem už po vesnici. Level kasu, Alice. Tam je kamera, nie je v obraze. Dobre, ono, vedem už. Dobre. Ha! Gej! To je Tesla, a je tam je značka Tesla, nie tam? Už to je keď dávno pohybovanie, kde je Tesla? Je tam na tom, toto, na to televizor, je tam Tesla, hore. Je tam išlo. Je to cech, Dobre. cechcop. Cechco, fajč ti to tebe. Môžeme si to rýchlo teraz. Makarena. Makarena. Môže rýchlo, bo mám malo času, mám iba 12 minút. 4 minúty dá. Hej, Makarena. Idem von, čak čo budeš. Serem nájsť, čo Bude by bude. ti zabilo. Pre mňa, za mňa. Mne to jedno, jak sa hovorí. Má dneska už 3 videá. Ešte 7 to dáš. Už máš 3 minúty. Mne to jedno, aj keď to nedám. Mne to nevadí. Bážan, ten už tam není, ale že ten je tam nie je. Není tam nikto? Už nikto. Tam bude tu toho hovado. No a teraz kde ísť? Jak sa dáva to oné očko? Kove. Nie. A som si hore, čo? Hej. Lebo dole je to na hovno. Jak sa šprintuje? Shift. Poďte, že je teda hore alebo dole? Však teraz ide za mnou je. Je to si. Teraz ma chytí. Nekúkaj sa. To je Apasko. Apaču. Choď.
ideme. Potkane ťa chytím. Tyho, a to sa je skakať? Si teraz zistil. Kde to žiba dnes? Ja to nedám, nedám. Nedám. Ja to nechcem dať. No, tak sa som... To budem otvoriť, čo? Choď hore, no. Hore. Chceš ísť hore. Čo tam? To musí byť 5 určite, ale už jeden. Ešte jeden to musí byť na 100%. No. Tak ale hore sa už nedostanem. Hore sa musí byť... A rýchlo. Boha! Mia! Už som tam skoro bol. Ja som sa vykol. Ale to je tých dverí už iba. Ja som vedel, že tam je. Jaký? Iba chcem. Eba, hej, chcem. Vedam sa ja. Suck my nigga shit. Jaký gangsta. Kakálko klub. Biač. Biač. Takže, díky, Servus. si klikli moje video, naše video a budúce. Čaute.